spoločnosti RS Health Consulting, ktorá poskytuje zdravotnícke služby na území Ošečerní o odpustení platby. Spoločnosť RS Health Consulting, ktorá naše zdravotné stredisko podáva žiadosť o odpustenie platieb. Áno, čo to je? Tam sme tiež. No a tam je to odpustenie nájmu. Čo si z toho vykonal? Tu máš nejaké výzvy. No to sa týka... No, Týka sa to výzvy. čo tam máme zrobiť? Áno, lebo tam sú dva priestory. Áno. Schváliť. Aspoň tak je to príklad. Dobre, ok, uzavriem toto rádi. Dobre. Lebo ešte máme to teda, alebo... Vráťme sa k tomu. Vráťme, dobre. Poďme. Okay. Nastala tam ešte technická chyba, takže keďže vlastne v tej budove sú dva samostatné priestory, jedno je zdravotné stredisko, druhé je priestory kožného lekárstva, tak sú tým pádom aj dve samostatné zmluvy a tým pádom musia byť aj dva dodatky. Jeden dodatok jednej, druhý dodatok druhej. Takže my sme schválili zatiaľ dodatok tej všeobecnej a znenie vlastne bude dodatok číslo 2 obdobné. Takže tam, dobre, prosím, prečítaj návrh, áno, na uznesenie, prečítaj. Takže návrh uznesenia k dodatku číslo 2. Obecné zastupiteľstvo v Červeníku schvaľuje alebo neschvaľuje dodatok číslo 2 k zmluve o nájme nebytových priestorov zo dňa 2.5.2023, na základe ktorého sa doba nájmu predĺžuje do 31.12.2039, s tým, že v prípade, ak nepríde k realizácii do 5 rokov od podpisu tohto dodatku, doba nájmu sa skráti do 5 rokov, najneskôr do 31.12.2029. Dobre, ďakujem teda. Takže pristupujeme k hlasovaniu v tomto prípade k dodatku číslo 2 teraz. To je zaujímavý návrh v takomto znení. Ďakujem, že ten návrh bol schválený jednomyselne. Takže teraz pristupujeme teda k bodu číslo 7, ktorý sa týka odpustenia platby pre rovnomennú spoločnosť, teda RS Health Consulting. Táto spoločnosť, ktorá teda prevádzkuje zdravotné stredisko, doručila žiadosť o odpustenie platieb za plyn za obdobie od 1.8.23 do 31.12.23 v čiastke 3.249 eur a 43 centov z dôvodu rekonštrukcie. Ako dôvod teda uvádza rekonštrukciu týchto priestorov, jednak priestorov všeobecného lekára, takisto priestorov kožného lekára, do ktorého teda vo zmysle tej žiadosti, ako uvedol, zainvestoval 40 000 eur, tak stojí teda tej žiadosti. Kto má možnosť už navštíviť, tak vidí, že áno, sú tam dosť výrazné zmeny. Zmeny samozrejme k lepšiemu, je to tam pekne poprerá, myslím, že na slušnej úrovni. Takže nech sa páči, otvorím diskusiu v tomto smere. Ten návrh v podstate my sme rozdiskutovali aj na pracovnej porade a v podstate je tam návrh na odpustenie polovice z toho roku, teda z toho roku 2023, vo výške teda 50%, takže ak má k tomu niekto niečo súdne. Ak nie, tak prosím prečítať návrh na uznesenie. Návrh uznesenia znie: obecné zastupiteľstvo v Červeníku schvaľuje alebo neschvaľuje žiadosť spoločnosti RSNF Consulting, ktorá poskytuje zdravotnícke služby na území obce Červeník. Žiadosť o odpustenie platby za plyn za obdobie od 1.8.2023 do 31.12.2023 v čiastke 1625 eur. Ďakujem. A pristúpme k hlasovaniu. Kto je za uvedený návrh v takomto znení? Ďakujem, môžem konštatovať, že uvedený návrh bol schválený jednomyselne. Pristúpme k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 8 a tým pádom prerokovanie otvorenia územného plánu obce Černík. Územný plán sme otvárali, nebolo to tak dávno, v zmysle zákona sa má prejednávať každých 5 rokov. V podstate my sme robili zmeny a doplnky pred 2 rokmi. Dneska tu stojí pred nami otázka otvoriť ten územný plán opätovne s tým, že je tam samozrejme ten zámer, ktorý sa viaže k tomu všeobecnému prerokovaniu, ktoré sme mali vlastne pred zhruba asi mesiacom a zámeru, ktorý sa týka toho nášho družstva. Takže ja otváram teraz v tomto smere aj diskusiu, nech sa páči.
kto má čokoľvek k tomuto zámeru alebo celkovo za otvorenie územného plánu, lebo dneska sa to nejde nič konkrétne schvaľovať, ale to, že či otvoríme alebo neotvoríme ten národný plán a budeme užívať teda nejaké návrhy. Musím ešte povedať toľko, že ktokoľvek z nás si môže vlastne podať požiadavku na nejaké zmeny doplňky, ktoré by logicky možno, že vyplynuli z nejakých vecí alebo nejakých nadväzných aktivít, ktoré by tam mohli realizovať, takže ktokoľvek z občanov si môže podať. Samozrejme, môže to byť nejaké súkromné návrhy. Platí úzul, že posledná zmena územného plánu, ktorá bola realizovaná, bola tiež realizovaná, alebo bola vyvolaná práve po spoločnosťou VUMZ a aj v tom čase sme pristúpili tak, že tá zmena toho územného plánu nestojí málo peňazí. V tom čase to komplet celé zaplatila tá spoločnosť VUMZ, to znamená, my sme si tam ako obec takisto realizovali nejaké svoje vlastné veci, takže nás to nestalo nič a popri tom sme si vyriešili naše požiadavky, naše veci, ktoré tam boli. Takže opätovne aj tu na tomto prípade, keď bolo aj povedzme viacej tých zámerov, v konečnom dôsledku je to na nás, že čo sa teda schváli a v akom rozsahu sa to schváli. Takže dneska len otvárame teda, alebo je tu na stole otázka, či sa otvorí ten územný plán, alebo sa v tomto smere neotvorí. Takže nech sa páči, otvorám diskusiu, ktokoľvek, to máte čokoľvek. Bude sa to otvárať len za družstvo? Družstvo. Iba táto zmena, hej, tam bude... No, tak, akože to závisí od toho, že teda, či niekto príde s nejakým ďalším podnetom. Ľudia, ktokoľvek, aj ty môžeš, ja môžem dať dokoľvek, môžem dať nejaký ďalší podnet a potom vlastne bude tam zase tá hodnotiaca. To má celý proces. Ja vám poviem, že tie posledné zmeny a doplnky, ktoré sme realizovali, ten proces trval 1 rok. Je to naozaj extrémne náročné. Mne osobne naozaj poviem, že tým, že máme tu kopec iných aktivít, ale v tomto smere hovorím istý zmysel, povedzme napríklad aj v rámci toho nášho družstva, lebo dneska vieme všetci dobre, čo tam je, že je tam zasahovať smetisko, sú tam hliny. Vieme, bolo to celé tam prediskutované aj v rámci toho verejného prerokovania, že o čo tam vlastne ide, že dneska je tam ďaleko väčšie nebezpečenstvo, než to, čo je tam plánované, pretože my dosah na to, že kto to kúpi od koho, vlastne nemáme, pretože je to súkromné vlastníctvo a ja nemôžeme, alebo nikomu nemôžeme prikázať, že nemôžeš predať, je to vec dohody nejakých dvoch zmluvných strán a podľa toho sa to vlastne celé bude správať. Dneska vlastne sa musíme pozerať na to, že územný náš, dnešný územný plán hovorí o tom, že to územie dneska práve stojí na sklady a výroby. A ja na to stále upozorňujem aj v súvislosti práve s tou baterkárnou, lebo je to veľmi diskutovaná horúca téma, že môže sa kľudne stať také čosi, že ak naozaj ten projekt tam, tá baterkárne, povedzme, že prejde, tak kľudne nejaký subdodávateľ si vie napríklad vyliadnúť nejakú lokalitu, napríklad toto naše družstvo, ktoré tu je, a bude sa mu to páčiť a postaví nám tam fabriku bez toho, či sa nám to bude páčiť alebo nebude. Maximálne EIA nás môže podržať, ale už nie územný plán, lebo dneska územný plán práve dovoluje sklady a výrobu. Takže preto, keď prišla ponuka práve v tejto oblasti, že zmeníme to na domy a rodinné bývanie, mi to príde ďaleko prínosnejšie pre túto obec, než to, že necháme tam to, čo tam je a s tým, že budeme tam mať riziko práve toho, že príde nejaký investor a kúpi to za účelom vybudovania fabriky. Lebo dneska za nejakým iným účelom to nemôže kúpiť, len za tým, že tam bude mať sklady a výrobu. Takže toto si dneska musíme uvedomiť, že aké riziko tam v tomto smere vlastne hrozí. Čo je, keď sa to zmení na IBVčko, tak tam máme nejaký dosah na to, že ako to tam má, môže vyzerať. Presne tak, my si presne to musíme dáť. Bude to ošetrené zmluvou alebo nejako? Jaká hustota vlastná? Aká výška, to je to všetko, koeficient zastavnosti, to znamená, že my povieme... Áno, to je všetko určené, aj teraz je to určené. Dobre, a on na tom družstve čo plánuje, akože? Iba výstavbu IBV, alebo... To, čo my tam zadefinujeme, v zásade prišiel s tým, že áno, rodinné domy, potom bol tam návrh na reštauráciu, takisto, áno, a taká polifunkčná budova, kde v podstate dole boli nejaké také obchodníky, hovorím možno aj priestory pre poštu, to ešte v tom čase pošta bola, už teraz nie je.
Takže a všetko závisí na nás, hovorím, aj tá výška napríklad, že tam nemôžu byť trojposchodové budovy a tak ďalej, že schválime maximálne jedno nadzemné podlažie, že naozaj to budú len rodinné domy. Takže my teraz na tieto veci dosah máme. Úplne bez problémov, my si stanovujeme to, čo tam v tom území chceme mať a ako to má aj vyzerať. Okay? To, že nepovie nikto iný, len my. Alebo teda zastupiteľstvo to musí v každom prípade odsúdiť. Dobre, mám ešte otázku. On sa vyjadril pred tom prezentácii toho zámeru, že ten pozemok, čo je vedľa zberného dvoru, ten 1 hektárový, tam je teraz čo dovolené? Ten v podstate to je ako orná pôda a v zmysle územného plánu myslím, že to je určite... Lebo tam sa vyjadril, že stavebniny a takéto veci, to sú takisto sklady a takéto veci nie. Ale pozor, tam na tom území to nemôže, a ak sa nemýlim a nemám tú informáciu, myslím, že to územie je určené na šport momentálne, v zmysle územného plánu. Takže aj to by muselo prejsť nejakou zmenou, ale o tom sme sa internetu aj my rozprávali a sme toho názoru, že toto momentálne nie je to, čo by táto obec potrebovala a zostáva to v tom pôvodnom znení, ako to je. To znamená zatiaľ orná pôda. Dobre, a ešte mám jednu otázku. On má záujem o družstvo. Ja viem, že s tým sa nedá robiť nič, pretože keď to kúpi, má to súkromná osoba v rukách, to mi je jasné. Bude mať záujem o družstvo, aj keby sa mu neodpredali napríklad obecné pozemky? Tie hore, tieto... To my neriešime. My teraz riešime čiste len, že či zmeníme to družstvo na IBVčko. Keď s tým bude súhlasiť, kde si to kúpi, keď s tým nebude súhlasiť, nekúpi. Ale ja som vziel z oču, že on ste, že jedno s druhým. No však jedno s druhým. Preto sa pýtam, že čo vlastne bolo vám prezentované a jakým spôsobom, alebo čo? Však bolo to vlastne na tom obecnom verejnom, čo som on povedal. Ale my dneska nejdeme riešiť, že... Vy riešite čiste len družstvo, teraz sa rieši? Čiste len družstvo. Ani nie je to, či to zmeníme, ale riešime to, že či otvoríme vôbec územný plán, či to má zmysel ho otvoriť, že ak ho otvoríme, chceli by sme to zmeniť, lebo my ho dneska môžeme otvoriť a vôbec ho nebudeme upravovať. Lebo niekto príde a povie, že ja zmeny robiť nebudem, obecný úrad nepotrebuje nejaké zmeny a môže sa stať, že vôbec nebudeme riešiť územný plán. Ale my teraz nechceme riešiť žiadne pozemky, nič, len územný plán. Ja by som navrhol, aby si prečítal možno návrh na to uznesenie. Je to z toho také zrejmejšie, že o čom vlastne ideme hlasovať. Je stručné, ale však prečítaj to. Takže návrh toho uznesenia znie, že obecné zastupiteľstvo schvaľuje alebo neschvaľuje začatie prípravných prác ako úvodnú etapu celého ďalšieho procesu obstarávania a spracovania územno-plánovacej dokumentácie s názvom Zmeny a doplnky územného plánu obce Červín. Takže to ide len o to, že či sa do toho spúšťa. Pointa je tá, že vieme, čo on chce, keď by sa na to podielal, my si pri tom vieme robiť iné a čo tam bude, koniec koncov schvaľujeme my. Dobre, vy máte aké názory na tejto veci? Akože normálne mu to dať, tam sa nedá akože iné riešiť, nie? Či čo? Tak pozri sa, niečo tam byť musí, niečo tam bude, áno. Či tam majú byť, ako je to dnes, výroba a sklady, ja teda za to veľmi osobne nie som, ja by som sa radšej priklonil k tej výrobe, to je môj názor. Však jasné. Ale to je na pohľade každého. Ja mám len takú jednu vec, to len tak poviem, akože bol som včera náhodou v Bánove za baterkáreň. Škoda, že ste tam neboli neboli. páni, by ste otvárali blbáky, boli tam akože fakt študovaní ľudia a každý predniesol svoje a to bolo strašné počúvať, čo taká baterkáreň, napríklad ukazovali z Maďarska videa a takéto veci. Odporúčam vám, keď viete sa dostať k videu nejakému a budú asi zverejnené, lebo aj Suja asi bude robiť, alebo už je na stránke. Už je, takže ja len poviem jednu vec. Videl som Mestské zastupiteľstvo v Nových Zámkoch, poslankyňu Mestského zastupiteľstva, neviem, jak sa volá, blondína nejaká. Jaká? Asi ona. A tá sa vyjadrila dosť. Takisto sa jej to nepáčilo, to je jedno, ale chcem povedať len jednu vec, že jej tam bolo aj v priebehu toho asi od nejakého poslanca vedlejšieho povedané, že ubytovňa mala byť akože v rámci tej baterkárneho priemyselného parku, že ubytovňa nebude
A dajme pozor na to, lebo sa to rozhádže medzi obce. Medzi obce, toto nám tam bolo prezentované. Toto tam bolo prezentované a takýto, ja nehovorím, že to nemusí byť dobre alebo niečo, ale ja upozorňujem len na to, že napríklad Šurančania sa, alebo aj Bánovčania sa veľmi toho boja, že títo ľudia tam obývajú nejaké staršie možno, alebo niekto má nehnuteľnosť, ktorá nie je využívaná a takíto ľudia, keď sa vám tam objavia, to ich tam bude na tisíce a ja si myslím, že toto je jednoznačne spojené, lebo baterkáreň ide a teraz sa pán Procházka toho akože chytil a mám informácie dosť dobré, tam boli rôzne debaty aj vonku, že je napojený, veľmi dobré kontakty má na ministerstvo a určite s týmto má nejaký zámer. Možno, že niektorí tušíte, viete, alebo niečo, je to dosť nebezpečné. Pretože napríklad ešte poviem jednu vec, robil som niekoľko rokov v Nitre a tam týchto, jak to mám povedať, Pekný. Indov a neviem čo, kolegyne sa boja púšťať napríklad do mesta, pretože napríklad pán primátor Nitranský ide zatvárať Mostnú ulicu, alebo plánuje, že napríklad, aby tam podniky boli otvorené do 10. hodiny, pretože tam boli 2-3 diskotéky, tam také čoromoro je, že neviem, majú je v Nitre policajt alebo Martin Banás, takže je tam akože okolo toho, aby sa nám sem nedostalo takéto volačo, lebo to je sakra nebezpečné, si myslím. Ale víš, na tom pozemku sa neschvála bytovky, ako bytovky. Však ja to chápem. Počúvaj, Počúvaj, Marcel, ja ti poviem len jednu vec. Dneska napríklad úrokové sadzby sú obrovsky vysoké a dneska si hoci kto nemôže kúpiť a zobrať si úver a že ja si idem. Tam budú možno, že vytipovaní ľudia a ja si myslím, že už nejaký zámer je, pretože počúvam už na Bojzesove, idú stavať nejakú radovú výstavbu, že vraj sa pýtali na Kmeťove, tam to bolo pospomínané, akože veľa vecí okolo tohto bolo. Ja nehovorím, že Indovia musia dojsť. Ja nehovorím, že... Počúvaj, Marcel. Ale počkaj, to ich platia. To im budú platiť. Oni. To im budú platiť. Nie, že kúpi. Do prenajmu to zoberú. Ja chcem predať to. Ja nechcem to do prenajmu. Ty, ale my hovoríme o pánovi Procházkovi, že keď to začne stavať... Sú to nebezpečné veci, akože... Vieš, že ja to beriem takého hľadiska, že on si to nedovolí zebrať sa do podnájmu, ja neviem, 20... Počúvaj ma, Marcela, keď to Vlado odkúpi, od neho to odkúpi a potom tento bude prenajímať... Takúto otázku som mu vtedy dala. Pamätáš si, počúval si, keď som sa ho spýtala, že keď náhodou by sme chceli akože priniesť, povedzme, to hovorím len tak, nejakých z tých tretích krajín, čo povedal, že on mi to nemôže zaručiť, lebo že keď príde nejaký s kravatou, tak on nemôže vedieť, chápeš, akože tí ľudia sa tu boja, o to ide. A presne to ide, takto to isto pokračovalo v tom Maďarsku. Ten postup ide presne tak isto, jak aj u nás, že začali hľadať takýchto podnikateľov, ktorí začínajú skupovať pozemky po dedinách. Presne to isté bolo aj v Maďarsku. A takto skončili. A vy si neviete predstaviť, že čo to tam bolo. Jaké stavby tam boli urobené tam? Áno, im je to úplne jedno, kde ich ubytujú. Budú mať svoju vlastnú políciu, budú mať svoje vlastnú políciu budú mať, vážení. Aby ste vedeli, Číňani sa budú mať vlastnú políciu v rámci, nebudú mať napríklad, vôbec nebudú mať hasičov, čo baterkáreň je vysokochemická, tam to povedali, to je vysokochemická továreň. To je všetko. To je bordel, to MNT, čo povedala tá pani, akože je odborníčka, jak svinia, môžem povedať, povedala jednu vec. To NNT, jak to mám povedať, tá látka... Litium. Nie, tá látka, toľko sa spotrebuje napríklad baterkárni Šuranov za rok, čo celá Európa spotrebuje. Z roku 2017 až 2018 robili výpočty, oni to úplne do hĺbky akože počítali. Takže na toto... Ja som v komunikácii vlastne aj s iniciatívou Chránime si svoje, aj s starostom obce Bánov, s Milošom Rybárom. Áno.
bavíme sa veľmi otvorene o týchto veciach, aké je rozhodčenie aj tejto veci, aj to, čo sa mu tam deje. Je to náročné samozrejme. Ten proces je v nejakom stave. Viem, že tam má byť ešte veľká EIA. Je otázka, ako to celé teda dopadne. Ako to dopadne. Robia sa právne kroky, akože samozrejme. Neviem, ale zase závisí, my sme sa bavili o tom, že dá sa povedať, ešte je tam otáznik v podobe Šurian a ich územného plánu. Neviem, ako to tam bolo, ale teraz naozaj sme odbočili veľmi zo široka. Neviem, či to bolo schválené. Bol schválený? Máte vedomo, že už bol schválený? Neviem. Čo? Tie zmeny a doplnky, pretože od tohoto závisí. Ak Šuriany neschvália zmeny a doplnky, tým pádom na tom území, dneska to územie je zatiaľ tí poslanci sú tam není nejako extra proti. Je tam asi tak nám to bolo povedané, že viac je za, jak proti. Napríklad, čo som chcel ešte jednu vec povedať, včera tam bol pán, zhodou okolností bol bývalý policajt, blablabla, vyšetrovateľ, sme sa s ním rozprávali. A dosť akože na vysokej úrovni sa vedie debatovať a povedal, že napríklad, viete, kde je Slovan a tam je tá predajňa na tej handri taká nízka pri Slovane Tesco a neviem, jak sa to tam volá, že by to mohli vedieť. Ten house. A že už vedľa ten pán už sa chytá a už tam ide ubytovne, už tam rieši veci, že Šurančani už začínajú sledovať, že takéto veci sa tam budú riešiť. Akože. Ale to je, čo máš aj napríklad z BT-škol tak bolo, hej? Čo bola to škola, dneska je ubytovne, hej? A takéto, a to sa udialo ešte predtým. Však jasná vec, a tam sa to veľmi rýchlo môže zmeniť na to. Prostredie jednoducho reflektuje na tie veci, čo sa tam, ale to ešte predtým ešte opatrkárne nebolo, už to urobili, hej? Takže ono, je to biznis, viem čakajúci, naskladali kontajnery pre Land Rover a tam býva 150, a to sú kontajnerové veci. Jasné. Tuto sa nebavíme o takýchto veciach, o takejto forme ubytovania, bavíme sa o tom, že tam majú byť normálne rodinné tlumy. Už len poviem jednu vec, som vychádzal, však bolo to dlho, my sme tam boli do 7, že malého sa menoniali a vychádzal som von a bol tam, však napríklad Maja Miglová asi pozná, Tomáš Pražák, som ho tam stretol len tak, lebo tí oficiálni, čo boli starostovci, asi dvaja z Bešeňova, neviem odkiaľ, tí boli predstavení, že sedeli normálne v plén tam medzi ľuďmi. A Tomáš Pražák len tak došiel a hovorím, čak ja sa s ním poznám, hovorím, čau Tomáš, ešte som sa mu tak prihovoril, hovorím, ešte robíš o polícii, a to, tak mi len pošuškal, že ja som starosta na Máni. Hovorím, dobre, však nevedel som, hovorím, a čo na toto všetko hovoríš? Bol tam asi hodinu aj volačo, hovorí, že toto, keď prejde, to je volačo strašné. To je volačo strašné, vážený. Ľudia boli zhrození, čo tam všetko sa povyťahovalo, pretože navonok to vyzerá úplne perfektne. Ale keď takíto odborníci, akože čo, ozaj do toho majú čo povedať a vidia do toho a spravili výpočty, tam ukazovali, že jak je všetko tam nastavené na tie minimálne a tie vstupné výrobné materiály, všetko, čo tam pôjde, budú úplne niekde inde vysoko. Takže napríklad povedali len jednu vec, že hasiči vôbec baterkáreň, čo je vysokochemická továreň, nebude mať vlastných hasičov, že to vôbec nebudú mať, že to budú zabezpečovať Nové Zámky, Šurany, možno Štúrovo, že voláka jedna smena bude 14-17 hasičov. To bude zabezpečovať, keď tam vznikne nejaký požiar alebo voláš takéto veci. Akože, dosť to vážne. Je to veľký zásah do tejto krajiny. Však je, ale je to aj s týmto spojené, verte tomu, že tento pán má iné zámery. Či sa nám to páči, alebo sa nám to nepáči, ak môžem vstúpiť trošku do toho, tak určite s to baterkáňom to má súvisť. Či to má súvisť vo výstavbe bytov, alebo to má súvisť s nejakým výstavbou nejakých odpadových skladov. Vždycky to súvisí. A teraz si zoberte. Len v prvom kole má byť zamestnaných 3000 zamestnancov. Aj baterkárni. To viete. To je stará známa vec. 3000 zamestnancov sú 3 černíky. Je dobre hovorím? Tie 3 černíky treba niekde ubytovať. Tie 3 černíky sú není Slováci. To budú Číňania, Arabi, alebo to budú Indovia, Pakistánci. Aj? Chcete ich tu? Opýtam sa. Chcete ich tu? Lebo to nám hrozí, akože, ale vážne na to. Keď vám nezáleží na vašich voličoch, tak sa aspoň na vaše deti pozerajte. Lebo vás to čaká. A dočkáte sa toho, že vám budú niekto vám zráta účty.
Neboli tu na veky žiadne vlády, žiadne strany. Každá jedna strana časom skončí, uvidíte, a budú sa skladať účty. Nad tým sa všetci zamyslíte. To je pochopiteľné, samozrejme. Ja poviem toľko, že bol som na oficiálnom stretnutí, bol som na tom prvom prerokovaní, ktoré bolo Šuranov, potom sme sa zúčastnili ako starostovci na takom internom, pretože na tom prvom, skrátka to, čo som sa ja potreboval dozvedieť, sa nebolo možné dozvedieť. Tá komunikácia tam bola taká, ako bola veľmi narušená a v zásade ja som sa tam nič normálne nedozvedel. Peťo, ale prečo to bolo? Pretože oni najprv niečo si prichystali potichu a potom s tým vyšli a došli to tam prezentovať. Úplne naštudované frázy a ľudí obišli a ľuďom to povedali ako hotovú vec, dá sa povedať. A toto to sú nebezpečné veci. Určite. Toto bolo úplne celé, to presne bola ukážka toho, ako sa to robiť nemá, toto celé, hej. Toto bola presne ukážka toho, ako sa to celé robiť nemá. My sme mali potom ďalšiu komunikáciu, v rámci ktorej sme toto celé, teda za účasti Innovatu a tých zástupcov mali, keď sme sa tam dopytovali teda rôzne veci. A napríklad tam na margo toho poviem, že oni nám tam dali informáciu, a to ja viem presne, tak neviem, kto zavádza, ale tam sa bavili sme sa o 1200 ľuďoch, ktorí tam majú byť zamestnaní. Peťo, to je prvá etapa. Bude druhá etapa, to už majú zistené. A potom je zakotvené, dostali sme také brožúry, čo celé to rozobrali, oni to majú tak naštudované ako hovado a povedali, že baterky, kto vyrobí a kde sa vyrobia, tam sa musia zlikvidovať. Takže tam hrozí, že bude ešte ďalšia likvidácia, to bude ešte ešte väčší bordel. Vieš, otázka aj čo s tým vieme my dneska spraviť. Peťo, ja ti poviem, to sa bude kopiť tí ľudia, ktorí tu budú pracovať a budú rozhádzaní možno, že takto po obciach alebo čo. Akože toto, či to bude s bordelom, čo nás sem nenormálny sajrat nasúkajú, pretože majú zistené také veci, že ten únik toho NNT, to je bordel, jak hovado, a to rozfúka po okolí. Pracuje sa tam s kianovozíkom. Ľudia tam pracujú 3-4 mesiace a musia sa vymeniť. Na niektorých smenách. A toto spravili Maďarsku. Zamestnali tých ľudí na 3 mesiace, po 3 mesiacoch ich museli prepustiť, lebo dlhšie tam pracovať nemohli. A tým pádom skončila zamestnanosť pri Maďarov. Všetko sú ľudia z tretích krajín. Teraz si zoberte, že taký Sol v Kórei má vyše 22 miliónov obyvateľov. To sú 4 Slovenská. Prečo to tam nechcú mať? Prečo to tlačia sem do Európy? Ja viem, že sa dneska nevyriešime, ale máme tu možnosť, že zamyslieť sa nad tým, prečo sa to tu má zrovna tu robiť. Prečo doteraz nebol o to záujem? Prečo 30 rokov to družstvo je tak, jak je? Odrazu sa tam idú stavať rodinné domy? Je to, áno. A rodinné domy pre koho? Pre našincov? Pre Slovákov? Dokoľvek, áno, však dokoľvek. Nikto nehovorí, že nesúhlasíme s tým, bolo by to fakt pekné, ale ako ľudia majú veľa otázok, ako oni sa boja. Preto sa pýtame, že ľudia majú strach. Povedzme si jednu vec. Pán Prochádzka, jak vystupuje a jak ľudia u neho pracovali a dostáva sa to medzi ľudí, jak sa správa k ľuďom a jaký je svojim vystupovaním a všetkým. Takže ľudia ho nemajú radi. Ja ti poviem normálne na rovinu, že ho nemajú radi. A za 20 rokov, Peťo, za 20 rokov tu bol na Černíku. Ja neviem napríklad, že do čoho investoval, alebo na Černíku s niečím pomohol ten človek. Viem, že fotbalistom dal nejakých 700 alebo koľko eur, aj to si DPH tam platili, neviem koľko, 160 alebo koľko. A tento pán tu 20 rokov znepríjemňuje bývanie, pretože ty si na druhej strane, ale hore sa stretávajú s kamiónmi a takéto veci, akože dosť. Poviem ti len taký príklad, že Ondrejová Formánková sestra tam kúpila ten Peťov dom, má firmu pred sebou, vedľa jej nastaval, čo to je, parkovisko a čile ešte nadrbe tam 17 alebo koľko domov a nevie, kto tam bude bývať. To sa nebavíme. Akože... Marce, to sa na nich vôbec... Však porádku, ja vím. To sme nerieši. Ani zatiaľ sa rieši, ani nie je tu na to vôbec... Dobre, my vám to chceme len pripomenúť, že... Treba povedať len toľko, že napríklad, lebo my sme to tiež mohli urobiť tak,
ako to urobili Šurany, my sme vôbec nemuseli riešiť ani to verejné prevody. Len ja tu nechcem, naozaj videli sme, ako to dopadlo v tých Šuranoch. Šuranoch jednoducho zhoreli. Ja tu nechcem nič tajiť pred nikým a jednoducho povedať, vyložiť karty na stôl, pozrite si, takto sa veci majú, je tu takýto zámer a ide o toto a o toto. Takže dneska ide presne, sme to pomenovali, sme úplne na začiatku. Keď to jednoducho bude tu volať, že nechceme takéto veci, no tak to jednoducho chcieť nebudeme a neurobíme to. Ale je tu stále tá možnosť, lebo treba si uvedomiť aj jednu vec. Ja vám poviem zase druhý pohľad na toto. Ešte teda dve veci. Procházka. Nebude nikoho nič obhajovať, len poviem holé fakty. OK, áno, futbalistom niečo dal, potom tiež viem, že dal aj občianskému združeniu Peťári, viem, že nejaké dotácie, a potom takisto nám daroval ten kontajner za 1 euro, v rámci ktorého budeme kompostovať. Sice nám to ešte nefunguje tak, ako by to malo fungovať, ale to sú fakty, toto sme dostali. Takže niečím sa etabluje. Či je to dosť alebo málo, o tom môžeme diskutovať. To, ale k tomu sa nebudeme aj vyjadrovať. Toto sú len fakty, čo sa udialo. A teraz k tej veci v súvislosti